Pristúpme k prerokovaniu bodu číslo 14. Je to informácia o vybavení interpelácií poslancov miestneho zastupiteľstva zo 17. zasadnutia miestneho zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 13.2.2018. Také úvodné slovo poprosím pána Královiča. Ďakujem za slovo. Len v skratke, v materiáli sa vlastne nachádza stručná informácia o vybavení interpelácie z minulého zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Prihlásil sa pán poslanec doktor Šteklač. Ja som sa len chcel poďakovať za odpoveď. Ďakujem. Ďakujeme. Či niekto do diskusie? Uzatváram diskusiu a poprosím návrh komisiu o prečítanie uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka berie na vedomie informáciu o vybavovaní interpelácií poslancov miestneho zastupiteľstva zo 17. zasadnutia miestneho zastupiteľstva zo dňa 13.2.2018. Ďakujem pekne. A prístupme teraz k hlasovaniu. Sa 20 proti 0, zdržalo sa 0. Sme sa to zobralo, malo zobrať na vedomie. Prepáčte.